Po spustení aplikácie Stavbit nastáva proces registrácie. Tam prejdeme pomocou tlačidla Zaregistruj sa a tu do jednotlivých polí vyplníme všetky naše pravdivé dáta. Keď už máme dáta vyplnené, môžeme sa ďalej posunúť k prečítaniu si všeobecných obchodných podmienok, licencie a podmienok ochrany osobných údajov, ktoré následne potrebujeme k úspešnej registrácii odsúhlasiť. Potvrdíme, že nie sme robot. A registrácia môže pokračovať. Po odoslaní formulára je potrebné, aby sme prešli na mail, ktorý ste zadávali v registračnom formulári. Tu vám príde registračný e-mail, kde kliknutím na daný odkaz môžete potvrdiť vašu registráciu. Aktuálne nám už iba ostáva sa prihlásiť. Po prihlásení do aplikácie máme práva značne obmedzené. K ich rozšíreniu sa budeme potrebovať pridať do organizácie. Sú tu dve možnosti, jedna je pre manažéra a druhá pre obyčajného používateľa. My si teraz ukážeme prístup pre manažéra. Takže zvolíme Zaregistrujte novú organizáciu. A tu následne vyplníme informácie o našej firme, ako sú kontaktná osoba, e-mail, sídlo. Tieto vyznačené položky sú povinné, teda musia byť vyplnené. Následne si tu môžeme zvoliť, či chceme účtovať z DPH a v type organizácie zvolíme buď účtovnú alebo stavebnú. Záleží na zameraní našej organizácie. Ak potrebujeme účtovnú organizáciu pre našu stavebnú organizáciu, stačí vytvoriť nové konto nášmu účtovníkovi, na ktorom si založí jeho vlastnú účtovnú organizáciu. Tu následne môžeme pridať v tomto okne. Ak sa nám ju však teraz ešte nechce vytvárať, môžeme účtovnú organizáciu pridať aj neskôr. Tak a formulár máme vyplnený. Ja som pre účely ukážky zvolil stavebnú firmu, pričom v tomto prípade nám tu vznikne nová položka účtovná firma, do ktorej stačí zadať IBAN firmy, ktorá sa už nachádza u nás v databáze a tým pádom vás automaticky priradí. Následne môžeme prísť ku kroku uloženia a vytvorenia firmy. Ako vidíte, sme manažeri danej organizácie a spolu s tým nám boli nastavené manažerské oprávnenia. Tým pádom máme prístup do všetkých okien, ktoré manažer ku svojej práci potrebuje. Teraz si ukážeme pridanie bežného používateľa do už existujúcej organizácie. Takže ak už nejakú organizáciu máme vytvorenú, tak môžeme požiadať o pridanie a tu následne zadáme IČO organizácie, do ktorej sa chceme pridať a odošleme žiadosť. Aktuálne je žiadosť platná 7 dní a do tej doby má manažer organizácie možnosť túto žiadosť buď potvrdiť alebo zrušiť. Následne manažerovi príde mail, v ktorom dostane odkaz, cez ktorý môže buď zamietnúť alebo schváliť žiadosť o pridanie do organizácie. Každý používateľ musí mať zadané iniciály, takže nejaké vyberie. Taktiež mu zvolí prístupné právo k jednotlivým peňaženkám. V tomto prípade môže užívateľ pristupovať aj k jeho vlastnej, aj k firemnej peňaženke. Tu nastaví predvolenú peňaženku a schváli žiadosť.